že ako sa to dá prikúpiť si takýto plechový ksicht a byť jedným z najaktívnejších poslancov v parlamente, ktorý zničí pod ako možnosť referendum rozhodovať o predčasných voľbách, myslím tým pána Šeligu. V parlamente nastalo ticho. Robert Kaliňák vytiahol minulosť opozície a nikto z nich nevedel, čo povedať. Prečo? Lebo fakty, ktoré vysypal priamo z pódia, sa nedajú vyvrátiť. A dnes vám ukážem presne, čo povedal, komu to naložil a hlavne prečo z toho opozícia dodnes nevychladla. Včera sa v Národnej rade Slovenskej republiky odohrala výmena, ktorú si treba vypočuť. Podpredseda vlády a minister obrany Robert Kaliňák zobral slovo a poriadne naložil opozícii. Nie nejakými prázdnymi slovami, ale konkrétnymi faktami z nedávnej minulosti. A tá minulosť je pre opozíciu poriadne nepríjemná. O čom sa teda hovorilo? Teda o referende. Konkrétne o možnosti, že by občania mohli cez referendum rozhodnúť o predčasných voľbách. Zvuk toho slova referendum dnes opozícia používa celkom rada, lebo sa pasujú do tej role tých, čo chcú dať ľuďom viac moci. Lenže Robert Kaliňák im to rázne pripomenul, keď túto moc mali a použili ju inak. Počas predchádzajúceho volebného obdobia mali liberálne a pravicové strany ústavnú väčšinu. Rozumiete, čo to znamená? Skrátka mohli meniť ústavu. Mohli zakotviť referendum, mohli posilniť priamu demokraciu, mohli dať občanom skutočný nástroj do rúk. Mali na to silu, mali na to aj hlasy, mali aj na to ten čas. A čo urobili? Zničili možnosť referendum rozhodovať o predčasných voľbách. Robert Kaliňák to povedal jasne a nahlas. Nie vláda Smeru, nie Ficová koalícia, ale práve oni mali tú možnosť. Tí, čo dnes stoja v opozícii a rozprávajú o demokracii. Kaliňák sa pritom nevyhýbal konkrétnym menám. A jedno meno zaznelo obzvlášť tvrdo. Juraj Šeliga. Dnes podpredseda demokratov. Kaliňák sa ho spýtal, a to doslova, ako sa to dá prikúpiť si takýto plechový ksicht a byť jedným z najneaktívnejších poslancov v parlamente, ktorý zničí možnosť referendum rozhodovať o predčasných voľbách. Tvrdé slova, ale respektíve boli podložené faktami. Šeliga bol súčasťou vlády, ktorá mala moc konať a namiesto toho túto možnosť zablokovala. A dnes ten istý človek hovorí o právach občanov. Toto si Robert Kaliňák nenechal len tak prejsť. A to je jadro celej veci. Je to skrátka pokrytectvo. Opozícia dnes útočí na prezidenta, na súčasnú vládu, na koalíciu, ale mlčí o tom, čo sama spáchala. Robert Kaliňák povedal ešte aj toto, že namiesto toho, aby si priznali, že oni chceli, aby občania nemohli zasiahnuť do tohto stavu. A úplne s tým súhlasím. Lebo inými slovami, nechceli, aby ste vy ľudia mali to slovo. Ale teraz sa tvária, že za vás bojujú. A toto je skrátka politické pokrytectvo v tej najčistejšej forme. Kaliňák sa zastavil aj pri spôsobe, akým opozícia vôbec funguje v parlamente. Upozornil na to, ako blokujú legislatívne návrhy, napríklad neumožnili poslancovi Tiborovi Gašparovi predložiť zákon. A to je niečo, čo mnohí z vás dobre poznajú. Gašpar pracuje, chce konať a oni mu hádžu kolena pod nohy. Ale Robert Kaliňák išiel ešte ďalej. Spomenul vtedy tú poslankyňu Mesterovú a nie práve jej lichotivý detail z jej minulosti. Vraj v prípade, že s niekým nesúhlasila, že po ňom hádzala šablóny. A to doslova fyzicky. A to nie je politická kultúra, to je čistý chaos. A práve títo ľudia nám rozprávajú o demokracii a o kultivovanej politike. Robert Kaliňák sa dotkol aj ďalšej horúcej témy.
projektu Fórum a osobnej zainteresovanosti Michala Šimečku. To je téma, ktorá v posledných dňoch rezonuje čoraz silnejšie. A minister na to upozornil priamo v pléne. Šimečka stojí na čele Progresívneho Slovenska, teda strany, ktorá sa rada prezentuje ako moderná, transparentná a čistá. Lenže Kaliňák pripomenul niečo zásadné. Lebo oni nie len, že používali všetky dotácie, ktoré dostali na svoje obohatenie v rámci Progresívneho Slovenska, ale ešte to robili falšovaním bankových prevodov. A čo ešte závažnejšie, predseda PS sa vraj priznal k tomu, že mu bolo pôžička vrátená z grantových peňazí. Grantových, teda tých peňazí, ktoré mali slúžiť na iné účely. Nie samozrejme na splácanie súkromných dlhov a ešte aj lídra strany. Takže toto bol ten moment, keď Kaliňák vyťahol minulosť na ľudí z opozície. A žiadne argumenty nedostal, žiadnu odpoveď, len fakty, ktoré viseli vo vzduchu a práve preto sa o tomto musí vedieť. Opozícia, ktorá dnes kričí o demokracii, sama demokraciu podkopala. Zničila referendum, blokuje prácu v parlamente a jej lídri sú zaplatení do otázok okolo grantových peňazí. Napriek tomu sa každý deň stávajú pred kamery a rozprávajú o tom, ako oni jediní Slováci zachránia Slovensko. A ja som rozmýšľal dlhodobo, a predsa v tej politike už som nejaký týždeň, že ako sa to dá prikúpiť si takýto plechový ksicht a byť jedným z najaktívnejších poslancov v parlamente, ktorý zničí pod ako možnosť referendum rozhodovať o predčasných voľbách, myslím tým pána Šeligu a demokratov a vtedy ešte vlastne Olano a Za ľudí a liberálov a všetkých možných, ktorí boli. Určite si spomente, bol tam aj poslanec Valášek a mnohí ďalší, ktorí hlasovali za vylúčenie tejto možnosti. A tí istí teraz začínajú brojiť, že vlastne útočia samozrejme na prezidenta a na všetkých ostatných, namiesto toho, aby potvrdili a sami sebe priznali, že oni vlastne chceli, aby nemohli občania zasiahnuť do toho stavu. A naopak my sme boli proti. Keďže my teraz nemáme ústavnú väčšinu, oni mali ústavnú väčšinu, mohli ústavu meniť. Čiže ak niekedy, prosím vás, drahé kolegyne a kolegovia, vám dnešná opozícia, ktorá bola vtedy v ústavnej väčšine a platí, že mnoho poslancov aj z Progresívneho Slovenska boli vtedy v parlamente, mali možnosť to, čo teraz pre tých ľudí chcú tak strašne urobiť, vtedy ústavnou väčšinou zakotviť aj priamu demokraciu, aj teda referendum a mnoho ďalších vymožeností do ústavy. Ale neurobili to. Ak to dnes teda sľubujú, tak sú pochopiteľne zásadne nedôveryhodní. A to vidíte aj z tej agendy, z tej agresívnej reakcie, z toho, že napríklad neumožnili minule, aby Tibor Gašpar predložil zákon. Ja som dnes uvažoval, keď som vedel, že tu pani poslankyňa Mesterová bude, aby som jej doniesol ten šanón. Lebo som sa dočítal, že ona vlastne v prípade, že s niekým nesúhlasí, po ňom tie šanóny hádže. Že teda mala taký konflikt so svojím kolegom v práci, čo je ale fakt. Myslím si, že je to pravda. Ja samozrejme sa snažím uvádzať iba fakty a že tam došlo nejakému konfliktu a k nejakému trestnému oznámeniu. No a samozrejme platí, a to je veľmi dôležité, v tomto referendum, čo má za účelom samozrejme občas aj zakryť. A to sú zásadné problémy opozície. Oni radi hovoria o zákonnosti. A všimnite si, čo za bahno posledné dni vyplýva. Že oni nie len, že používali všetky dotácie, ktoré dostali na svoje obohatenie v rámci Progresívneho Slovenska, ale ešte to robili falšovaním bankových prevodov, ešte vlastne to používali na iné účely, iba na svoje. Dokonca sa dobrovoľne priznal predseda Progresívneho Slovenska, že aj jeho mama mu posielala peniaze z týchto peňazí grantových. A ja mám pocit, že proste to je niečo, čo má byť týmto... Pán podpredseda vlády, vyčerpali ste váš čas na 15 Čo vás minút. zachránilo, čo? Ďakujem za pozornosť. Budem určite rád, ak pod týmto videom napíšete komentár a dáte like na toto video a prezdielate ho, lebo takéto informácie médiá nezverejňujú.